Chystáte sa na zubný implantát? Toto by ste určite mali vedieť. Toto bol môj prvý zubný implantát, takže čo vám poviem, ďalší zážitok do môjho života. Bola som ako inak v Smile Design Clinic a hneď na začiatku vám poviem jednu vec. Opuch bude, to je jasné, no vyberajte si, komu sa zveríte do rúk. Je to dôležitý a komplikovaný zákrok a chrúb máte len jeden, že? Najprv prebehne extrakcia zubu, ja už som tuto bez a čakám na svoju membránu. Vyrába sa z vašej vlastnej plastmy a z kyseliny hyaluronovej a pani doktorka Halmová nám ukáže, ako vyzerá. Toto je jedna nádherná membrána, že? Jej úlohou je vytvoriť kosť v ďasne. Potom samozrejme treba rátať s antibiotikami a s kľudovým režimom. Keď mi to pani doktorka povedala, tak som veľmi nesúhlasila, no a poslala ma potom ešte CTčko, ktoré majú na klinike. Nech sa ustí, že je všetko ok. Keď som sa vyhojila, tak som došla už na takýto šrobík. Určite sa pripravte na to, že tento proces je beh na dlhú tráť a netrvá mesiac, dva, ale kľudne aj pol roka. Ja som si pomáhala aj hyperbarickou komorou na rýchlejšie hojenie. A tu už sa blížime do finále, priatelia. Pani doktorka Brockman vystriedala pani doktorku Halmovú a už mi tu tvorí umelecký počin, ktorý spravila, dámy a páni, prosím pekne, na počkanie. Sú to veľké frajerky, tieto dve zubárky, a sú extrémne profesionálne a šikovné a táto ich spolupráca vzájomná stojí za to. Ďakujem.